Cez víkend bol ukončený už 37. ročník Martinskej mestskej ligy malého futbalu. Otázka, kto sa stane aktuálnym majstrom, však bola vyriešená už vopred, keďže Bambariaci si vytvorili potrebný náskok v tabuľke a do posledného kola proti mužstvu Rivals už vstupovali ako víťazi. To znamená, že už by ich neohrozila ani prípadná prehra, no aj posledný zápas uzavreli vo svoj prospech víťazstvom 3-2 a zaslúžene si prevzali víťazný a aj putovný pohár. My si aspoň som nesmierne rád, že sa nám to podarilo. Musím úprimne povedať, že toto bola zatiaľ pre mňa najťažšia sezóna, čo som u Bambariakov. Od začiatku sezóny sme tak zaostávali, držali sme sa na tom 2., 3. mieste a popravde v tej druhej časti, keď už sme prehrali aj zápas so Zelkom 1-0, tak už som trošku aj tak strácal nádej. Aj keď stále som kalkuloval, že ako by to mohlo dopadnúť. No nakoniec prišlo zaváhanie aj pre Citrón a my sme v tej záverečnej časti boli 100% a to rozhodlo, takže veľmi, veľmi ma teší tento titul a by som povedal, že pre mňa asi je taký najcennejší z tých troch, čo mám zatiaľ u Bambariakov ja osobne. Určite to nebolo od začiatku jasné. Zlomilo sa to, myslím si, že v zápase Bambariaci Citrón, ktorý bol 3 kola dozadu pred 3 týždňami. Bambariaci vyhrali 5-2 a tam si myslím, že tam sa to zlomilo a Bambariaci sa dostali na čelo tabuľky a už si to postražili. Bambariaci tak získali majstrovský titul už po 5. raz a stali sa druhým najúspešnejším tímom mestskej ligy. Im gratulujem a keď som ich zakladal, tak som vôbec nemal ani v merku, že niekedy sa niečo takéto stane. Takže je to aj pre teba také zadozučinenie? Určite a pre chalanov, ktorí to vlastne v roku 2002 založili a to je, ešte teraz hrávajú Michal Čepela, Matúš Truchlík, ktorí sú stále neoddeliteľnou súčasťou tohto mužstva. Tá súťaž má svoju kvalitu, samozrejme sú tu týmy, ktoré dominujú, by som to tak povedal, ale postupne sa to vyrovnáva. Aj dnešný zápas, čo sme hrali s Rivalsom, tak ten zápas bol veľmi vyrovnaný a rozhodli sme až v posledných sekundách. Kým o majstrovi už bolo počas ostatného víkendu rozhodnuté, veľkým otáznikom bolo, kto si zasadne na trón vicemajstra. Našliapnuté na 2. miesto mali hráči mužstva AC Roma a legendy z Citrónu, mužstva, ktoré mali rovnaký počet bodov. A k zaváhaniu neprišlo v poslednom kole ani u jedného z nich. V sobotu si citrónisti poradili s mužstvom MZ Auto Vysoko 11-3, no a na druhý deň si z chuti zastrieľali aj hráči mužstva AC Roma, ktorí Ecoňákov rozstrieľali Vysoko 13-5. Medzi bodovo vyrovnanými mužstvami nakoniec rozhodol vzájomný zápas a lepšie skóre. Z 2. miesta sa teda nakoniec tešili v nedeľu hráči mužstva AC Roma. Bilancii 37. ročníka mestskej ligy malého futbalu bude patriť aj naša športová relácia, ktorú odvysielame už zajtra tradične o 5. podvečer.